Ahojte, vitajte v novej relácii, v ktorej sa dozviete všetko od A po Z o vašich domácich miláčikoch. Začína sa Super zverinec. No a nebude to iba o psíčkovi a mačičke, ako to kedysi napísal Jozef Čapek. Keďže chováte stále viac a viac druhov zvierat, budeme sa rozprávať o hadoch, o akváriových rybičkách, o zajačikoch, alebo napríklad aj o potkanoch. O zvieratkách viem toho naozaj veľa, ale zďaleka nie je toľko, koľko náš dnešný hosť, Robo Šemer. Robo Šemer je manažérom vzdelávacieho a rozvojového centra Superzoo. Od malička je milovníkom zvierat a prírody, s vášňou sa venuje teraristike a super zverinec má aj doma. Hovorí sa, sme to, čo jeme, a neplatí to iba o nás, o ľuďoch, ale aj o našich domácich miláčikoch. Robo, donesiem si domov malé šteniatko. Čím ho budem krmiť? Čo možno najkvalitnejšie, pretože strava je jeden zo základných pilierov zdravia a celkovo vitality našich zvieratiek. Je dôležité zistiť, čím bolo šteniatko krmené dovtedy, kým sa u nás ocitlo, pretože každá jedna nárazová zmena môže vyvolať zbytočný šok pre tráviaci trakt. A ak chceme zmeniť krmivo, je dôležité, aby sme dodržali plynulý prechod a to po dobu približne toho 1 až 2 týždňov postupne primiešavať nové krmivo. Vhodné sú granulky, mäkká strava, súrová strava? V tomto smere a najefektívnejším spôsobom krmenia alebo najobľúbenejším sú práve granulky, ktoré poskytujú, dá sa povedať, že komplexné spektrum výživy, ktoré to šteniatko potrebuje v danom veku, tak aby nám narástlo na dospelého a krásneho psa. Čo je dôležité, vedieť, aké mám šteniatko, respektíve aké plemeno, do akej veľkosti narastie, pretože v tomto, čo možno veľa ľudí nevie, šteniatka dospievajú v rozličnom období. Keď máme maličkého psíka, Yorkshire, Chihuahua, obyčajne dospejú už v priebehu 1. roka života. Po 1. roku života môžeme prechádzať na tú dospelácku stravu. Ak máme šteniatko veľkých plemien, ako je napríklad nemecká doga alebo rôzne molosoidné plemená, a tak ten vývoj trvá spravidla 1,5 až 2 roky. Čiže v kľude 2 roky môžeme krmiť tým šteniatkovským krmivom. Mnohí ľudia zvykli pridávať psíkom do stravy napríklad tvaroh alebo inú bielkovinu pre správny vývoj kostí a svalov. Je to v poriadku? Trendy sa menia a rovnako tak zistujeme aj obrovské množstvo nových informácií a poznatkov. Faktom zostáva, že ak zvolíme naozaj plnohodnotné a kvalitné krmivo, ako sú napríklad super prémiové alebo holistické granuly, v týchto granuliach už je úplne všetko to, čo to šteniatko potrebuje, a hoc aký prídavok a niečo navyše by skôr mohol mať práve ten opačný efekt a skôr by sme mohli tomu šteniatku ublížiť. Napríklad aj poškodiť to trávenie, respektíve spôsobiť mu nejaké zažívacie ťažkosti, čo nechcem. O psíkoch sa hovorí, že sú to prevažne mäsožravci. Treba im už potom v dospelom veku obohatiť stravu napríklad o zeleninu alebo ovocie? Neublíži im to? Určite nie. V tomto smere záleží, akým spôsobom krmíme, pretože aj krmenie má viacero trendov alebo smerov. Môžeme krmiť suchým krmivom, to sú granuly. Môžeme krmiť surovou stravou, tomto hovoríme aj barf, alebo krmenie surovou stravou, čo je mäso, zelenina a nejaké aditíva a prídavky. Vyžaduje to však naozaj dobré vedomosti a naozaj vyznať sa v tom, čo potrebuje konkrétny psík. A samozrejme môžeme potom krmiť vlhkou stravou alebo špeciálne pripravovanou stravou pre psíka, ale tu už nám obyčajne odporúča veterinár. Opäť sa vrátim do minulosti a niektorí naozaj veľkí milovníci zvierat zvykli svojim psíkom variť. Uvarili im ryžu, mäsko, zeleninku. Je toto dostačujúce? Ťažko povedať, nechcem hodnotiť úplne to, čo bolo v minulosti. Momentálne naozaj ponúkame kvalitné zdroje a potravy pre naše psíky, ktoré im poskytnú úplne všetko to, čo potrebujú. A primárne, čo je dôležité asi pripomenúť, tak v dnešnej dobe to najcennejšie, čo máme, tak to je čas. A nič nie je pohodlnejšie, jednoduchšie, ako nasypať psíkovi granuly, s ktorými som si 100% istý, že sedia môjmu psíkovi vzhľadom na to, aký má vek, akú má veľkosť, alebo aké má špecifické požiadavky. Napríklad aj chute psíkov bývajú odlišné. Existujú psíky, je ťažko povedať, či sú rozmaznané, alebo v čom tkvie ten problém, ktorí jednoducho nemajú radi suché granule, nechcú ich jesť. Čo v takom prípade? Tento
problém alebo táto výzva je pomerne častá pri veľkom množstve ľudí. Je dôležité niekedy možno zvážiť, že či sme ho nenaučili my na tú pestrejšiu a vlhkejšiu stravu, ktorá je prirodzene voňavejšia, zaujímavejšia pre psíky. A môžeme v tomto prípade psíkom dá sa povedať, že ochutiť granuly, či už to nejakými olejmi, ktoré navyše im prispievajú k zdraviu kože a srsti alebo k zdravému srdcu alebo nervovej sústave, to je napríklad lososový olej, alebo môžeme primiešavať tak troška konzervu alebo nejaké vlhké krmivo, aby sme tie granulky samotné zatraktívnili. Granuly by však stále mali byť takým tým základným pilierom stravovania nášho psíka. Niektorí majitelia psíkov natoľko zbožňujú svojho miláčika, že ho krmia tým, čo jedia oni sami, teda dajme tomu od stola. To je v poriadku? Krmenie ľudskou stravou je jeden z základných neduhov, ktorý máme celkovo na Slovensku, pretože predsa chceme dopriať nášmu psíkovi. A keď je to dobré nám a keď je to chutné pre nás, tak by to mohlo byť chutné aj pre nášho psíka. V tomto prípade to však tak nie je. Psi sú pomerne konzervatívni stravníci, ako náhle sú naučení na nejaký typ krmenia, nemusíme ho nejako meniť. Ľudská strava je obyčajne oveľa slanšia a zvykne byť v nej oveľa väčšie množstvo rôznych korenín, ktoré vo finále z dlhodobého hľadiska môžu poškodiť tráviaci trakt a trpia najmä obličky, pečeň, srdce a teda dokážeme takto psíkovi uškodiť. Existuje niečo, čo psík naozaj za žiadnych okolností nesmie jesť? To, čo by psík určite nemal jesť, tak to je ľudská strava. Napríklad mliečne výrobky sú pre ňo úplne zbytočné. To, čo je zakázané vyslovene, tak to je čokoláda alebo čokoládové výrobky, ktoré obsahujú kakao. Teobromín je pre psy naozaj rizikovým faktorom. Ďalej je to určite alkohol a v prípade, že by sa psík k nemu dokázal dostať, či už po nejakej oslave, keď necháme v poháriku, dokáže mu vážne uškodiť. Ďalej nemôže avokádo. Hrozienka by nemal, pretože obsahujú semiačka, ktoré obsahujú zase látky, ktoré sú pre psíka vyslovene toxické a nebezpečné. Takže treba na toto dávať pozor a možno by som ešte vážne odporúčil zvážiť, aké máme doma naše rastliny, pretože mnohé sú pre psíky miedovaté. A niekedy si zvyknú spestriť jedálniček aj práve našimi okrasnými rastlinkami. No, keď si spomenul tie rastliny, nedá mi neopýtať sa na to, čo to znamená, keď sa psík vonku na prechádzke začne pásť a začne jesť trávu. Toto je jedna z otázok, na ktorú naozaj existuje veľa odpovedí. A faktom je, že v drtivej väčšine ten psík má tzv. Pokazené trávenie. Niečo mu nesadlo a týmto spôsobom sa chce zbaviť ako keby obsahu toho žalúdku, čiže bude grcať v výsledku. Niekedy nám môže takto signalizovať, že sa nudí. Niekedy nám môže takto signalizovať, že mu v strave chýba niečo, čo potrebuje. Obyčajne je to vláknina, ktorá prispieva práve k celkovej pohode trávenia alebo k efektívnemu tráveniu. Čiže tých vplyvov môže byť viacero. Dôležité je sledovať, či psík grcia po tom zjedení trávy. V prípade, že raz sa vygrcia, tak netreba nejako riešiť. V prípade, že tento problém pretrváva, je fajn vyhľadať veterinára, pretože za tým často môžu byť oveľa väčšie problémy, ktoré súvisia obyčajne s trávením. Povedal si nám už naozaj kvantum informácií, ale predsa len mi ešte napadá, mám psíka mladého, starého, aktívneho, pasívneho. Toto všetko asi zohráva úlohu v tom, aké krmivo mu budem dávať. Ak chceme nájsť to najhodnejšie krmivo pre nášho psíka, je dôležité pozerať najmä na to, aký má vek, šteniatko už sme si povedali, a rovnako tak staršie psy napríklad potrebujú dietnejšie krmivo, ľahko stráviteľné krmivo, a rovnako tak ako má aktivitu. Aktívne psy potrebujú granuly s vyšším energetickým zložením, presne. A napríklad naše gaučové psíky zasa môžu mať tie dietnejšie alebo teda tie lightovejšie verzie, pretože aby zbytočne nepriberali. Obezita je jeden z rizikových faktorov, ktorý teda nevplýva úplne dobre na našich psíkov. A možno potom ešte je dôležité zohľadniť aj veľkosť psíka, ktorú máme, pretože maličké plemená žijú veľmi dlho a preto ich potrava je obohatená najmä o rôzne antioxidanty, aby jednoducho v priebehu toho dlhého života sa dokázali čo možno najefektívnejšie brániť tým negatívnym vonkajším faktorom. A naproti tomu veľké plemená veľmi často sú spájané s opornou sústavou, čiže v týchto granuliach sa staráme najmä o kĺby týchto psíkov. Povedal si to naozaj veľmi podrobne a ja by som chcela aj našich divákov upriamiť na to, že imunita, aspoň sa to tak hovorí, že imunita vraj drieme v našich črevách. Je to rovnako tak aj u psíkov? Je to presne tak, preto sa do veľkého množstva krmiv pridávajú rôzne prebiotiká, ktoré sú práve
papanicou, keď to môžem takto povedať, alebo stravou pre symbiotickú črevnú mikroflóru, ktorá vo veľkom dokáže ovplyvniť to, či náš psík bude zdravý alebo nebude zdravý. A veľmi podobne je to aj v prípade ľudí. Čiže v tomto sme si určitým spôsobom dosť podobní. No, neviem, ako toto súvisí s krmením, lebo toto vyzerá skôr ako nejaká hra pre psíky, nejaký hlavolam. Presne, dokážu sa na tom zabaviť, čo je absolútne skvelé, pretože pre psíky je dôležité sa vedieť určitým spôsobom aj mentálne zabaviť a zároveň, čo je teda hlavný efekt, je, že zdrží to psíkov, ktorí jedia naozaj pahotne. A najmä šteniatka alebo molosoidné plemená majú niekedy troška tú tendenciu, že potrebujú sa nájsť príliš rýchlo a potom opätovne grcajú. Čiže toto napríklad dokáže psíky výrazne spomaliť v tom jedení. Toto je tiež taká miska, ktorá spomalí psíka? Výborný zlepšovák, musím povedať. A keď sa už bavíme o tých miskách, existuje čas, kedy psíka krmiť a kedy nekrmiť, napríklad pred prechádzkou alebo po prechádzke? A toto je veľmi dôležitá vec práve, ktorú si spomenula. Psíky, ktoré sú najedení, by mali vždy odpočívať 1 až 2 hodiny. Pretože ak by sme vykonávali nejakú aktivitu, športovú aktivitu, potom čo sa naje psík, tak tam hrozí riziko torzie žalúdka. To je priškrtenie z žalúdka. Každoročne to stojí život obrovské množstvo psíkov. Treba si na to dať pozor. Po jedle, oddych, siesta. Skvelé. A keď už sa teda bavíme o nebezpečenstvách, čo také kosti? Smú jesť psíkovia kosti? Kosti sú dosť diskutovaná téma. Faktom je, že ak je psík naučený od malička príjmať kosti, tak si zostáva zachovaný, alebo teda stále si pestuje ten ihličkový efekt. To je určitý pohyb čriev, ktorý v podstate zabraňuje tomu, aby sa tá kosť zapichla. Kosti môžu byť veľmi dobrým zdrojom vápnika, dokážu veľmi pekne čistiť chrup našich psíkov, ale je dôležité zohľadňovať to, že nemali by byť teplne upravené hydinové kosti, pretože tie sa štiepia na veľmi ostré hroty, ktoré dokážu naozaj poraniť tráviaci trakt našho psíka a dokáže to byť pre neho veľmi nebezpečné. Takže určite nie teplne upravené hydinové kosti. Robko, ďakujeme ti za tvoje fundované odpovede a tešíme sa na tvoju prítomnosť aj v ďalšom dieli. Ďakujem pekne. Ak sme nezodpovedali na všetky vaše otázky, pokojne nám píšte na túto adresu. No a my aj s Naninkou sa na vás tešíme v ďalšom dieli Super zverinca. Nani, dáš si?